Potrebuješ talent na bojové športy? Videl som taký zaujímavý názor, ktorý si myslím, že stojí za to s vami zdeliť, že vlastne máme 3 skupiny ľudí. Máme, dajme tomu, horných 10%, potom máme 80% a máme spodných 10%. Horných 10% sú vlastne ľudia, ktorí sú v podstate veľmi pohybovo nadaní a hoci kde by chodili na tréningy, hoci kto by ich trénoval, keď sa budú snažiť v podstate, tak budú fakt dobrí, keď teda samozrejme budú trénovať. Potom máme väčšinu ľudí, ktorých sa nachádza v tých 80%, ktorí keď budú fakt makať, tak sa môžu dostať do tých horných 10%, ale keď aj nie, tak sa môžu dostať do tých spodných 10%. Čiže tuto máme väčšinu tých ľudí. A potom máme spodných 10%, ktorí sa asi nikdy nedostanú do vrchných 10%, ale keď budú fakt veľa makať, tak sa môžu dostať do tých 80%. Je to podľa mňa zaujímavý názor, má to určite niečo do seba, ale určite podľa mňa nepotrebuješ extrémny talent, aby si bol dobrý v bojových športoch. Podľa mňa stačí úplne, keď si úplne priemerný typ človeka, ktorá je pravá ruka, ľavá noha a vie skočiť 4-krát cez sviadlo, tak sa určite dá všetko naučiť, ale treba veľa makať. Napíš mi, kde si myslíš, že patríš ty, do ktorej tej skupiny. Ja určite do tých vrchných 10%, samozrejme.